Zajtra idem na brigádu a tak som si kúpil nové monterky. Aby som nebol ako každý druhý pracant, dal som si na nich jedinečný potisk pomocou týchto zariadení. Zaujíma ťa, ako som tento potisk na monterky vytvoril a aké vlastne výhody má robiť si takýto potisk na pracovné odevy vo vlastnej režii? Tak sleduj toto video. Na výrobu pracovných odevov vo vlastnej režii potrebuješ 3 veci, a to je termolís, rezací ploter a notebook, ktorý už pravdepodobne máš. A možno sa pýtaš, koľko stojí takéto zariadenie. Notebook síce už možno máš, ale sú tu 2 veci, ktoré pravdepodobne nepatria k tvojej bežnej výbave. Termolís a rezací ploter môžeš u nás zakúpiť už do 17 000 korún českých z DPH. Máme v ponuke aj rôzne sady, ktoré obsahujú termolís, rezací ploter, dokonca univerzálny termolís, pomocou ktorého môžeš vyrábať aj ďalšie reklamné a darčekové predmety. A pokiaľ už máš takéto vybavenie, možno ťa zaujíma cena spotrebného materiálu. Potisk, ktorý mám aktuálne na sebe, ma vyšiel okolo 200 korún. Teda tieto folie, zlatá aj biela. Pokiaľ chceš len bežné biele logo, ako bežne na monterkách býva, vyjde ťa táto výroba možno 50 alebo 60 korún českých, čo je super cena a môžeš si ľahko spočítať, že investícia do týchto zariadení sa ti vráti už v pár desiatkách kusov. Výhody sú celkom 3 a sťahujú sa na teba najmä pokiaľ máš pracovnú agentúru, stavebnú firmu alebo vlastný autoservis a potrebuješ si vyrábať pracovné odevy, respektíve potisknúť pracovné odevy a monterky pravidelne. Výhodou číslo 1 je nízka cena. Pokiaľ už máš tieto zariadenia, ktoré predstavujú vstupnú investíciu, jednotková suma výroby je niekoľkonásobne nižšia v porovnaní s agentúrou. Výhodou číslo 2 je flexibilita. Nemusíš už ďalej čakať, kedy má agentúra na teba kapacitu, kedy ti vytvoria nové monterky pre nového zamestnanca. Nastúpi ti človek a za 10 minút mu môžeš odovzdať monterky s potiskom, s vlastným logom a jeho číslom. Výhoda číslo 3 je jednoduchá obsluha týchto zariadení. Zvládne to skutočne aj začiatočník. Poďme sa rýchlo pozrieť, aký je postup výroby. V prvom kroku zadáš do notebooku svoj dizajn. Rezací ploter obsahuje software SignMaster, pomocou ktorého si vytvoríš dizajn, alebo tam dokážeš naimportovať rôzne logá, obrázky a tak podobne. Následne tieto dáta pošleš do rezacieho plotra, ktorý dizajn vyreže do folie a spraví celú prácu za teba. Dizajn si následne očistíš od prebytočnej folie a posledným krokom je, že si dizajn a fóliu zažehlíš pomocou termolisu. Pokiaľ ťa toto riešenie zaujalo, alebo chceš prispôsobiť riešenie svojim potrebám na mieru, navštív kreatech.cz alebo nám napíš do správy.